Aťka, už ma máš rada? Kvôli tebe som sa zmenil, už nedávam čongo, pongo. Cito, lito, vito. Ty si tak krásna a tento feťák je jebnutý. Uhni, Dušan. Nedám, Aťka je moja a to už je tak, to už je môj tu život a... Hej, prestaňte sa hádať. Čo vám úplne jebe? Sa hádate o nafukovaciu piču? Však ty si teplý a ty si zase feťák. Už sa na to vyjebte, však sa prekocíme do vody. Slanej, hnusnej. Zájbem nové šaty. Jeden musí zdole z nafukovačky. Feťák, ty ho do vody a ty budeš kúpka. Dobre, viete ako? Ty koko, žralok. Pomôž nám zober nás na peťku. Nedá sa zobrať na loďku, no mami si. Není tu veľa mesta, ani pre teba, ani pre teple. Serus! Ježiš Mária, zase pomáhajú cigáni. Do piče, zožrali nám peťačika. No tak musíš kúpať teraz ty, rýchle do vody, smatačika. Makaj, ľava, prava, dojeba, ja som ba, dojeba. Poď, ideme. Tu není žal. Ty si do. Ja som Čierna bača. A čo tu robíš? Zabudli ma tu v Celebrity Campu. Keď si dala baranovi, daj aj mne. Blem.